Preberali sme v predchádzajúcom volebnom období otázku jeho pôsobenia v študentskom pôžičkovom fonde 3-4 roky dozadu na podnet opozície. Neboli vznesené závažnejšie pripomienky, že sa treba vysporiadať s pánom ministrom tak, aby odišiel z funkcie generálneho riaditeľa sekcie vysokých škôl. Je tu aj súčasný generálny riaditeľ sekcie vysokých škôl, teda človek priamo zodpovedný odborne za zákony, ktoré tu dneska prerokováme, ktorý bol v orgánoch fondu dlhé roky, dostal sám o sebe viac ako 1 000 000 korún v odmenách, vrátane napríklad 4 000 eur za odpísanú štúdiu. Tento pán túto sumu aspoň vrátil, ale dodnes figuruje na vysokoministerskom poste priamo pod vami, pán minister, a treba tu povedať, že pri ňom je v zákone o štátnej službe vaša priama kompetencia s ním personálne naložiť, ako chcete, ale aj po mojich otázkach na výbore ste sa za neho priamo postavili. A ja za pánom generálnym riaditeľom Plavčanom budem stáť. Pokiaľ budem na ministerstve, bude generálny riaditeľ sekcie vysokých škôl.